vašimi občanmi, ktorí dnes naplňajú slovenské námestia, si svoju slobodu vziať nedáme. Sme súčasťou Európskej únie a ten prospech cítime všetci. Sme Európčania a to je zaväzujúce. A už nikdy nechceme stáť za ostnatým drôtom. Hlasnú správu smerom k našim európskym partnerom a spojencom, k lídrom novej Európy, ktorí práve teraz navyšujú vojenskú pomoc hrdinskej Ukrajine, do krajín, ktoré skokovo navyšujú aj vlastné obranné rozpočty. A teda nie ako slovenský minister ruského mieru, stoja odhodlaní brániť aj nás, aj našu Európu, náš domov.